Košickom dome svätej Alžbety chystajú slávenie Nedele Božieho slova. Uskutoční sa v týždni modlitieb za jednotu kresťanov v nedeľu 23. januára 2022 a bude spojené s intronizáciou Biblie, biblickými katechézami a príhovormi v rámci svätých omší. Zároveň budú verejnosti predstavené biblické artefakty z výnimočnej zbierky kazateľa Bratskej jednoty baptistov Michala Lapčáka. Prenos bude možné sledovať aj na YouTube kanáli Dom svätej Alžbety a Antik TV. Organizátorom je Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta v Košiciach. Pre všetkých priaznivcov facebookovej stránky Saletíni rozkvet pripravili bratia Saletíni akciu s názvom Raňajky s Bohom 2022. Impulzom, ktorý jej tvorcov priviedol k tejto myšlienke, je snaha pozvať ľudí k pravidelnému kontaktu so Svätým písmom. Preto počas nasledujúceho roka budú každé ráno od pondelka do nedele o 5. hodine ráno uverejňovať na stránke čerstvý duchovný pokrm v podobe krátkeho citátu zo Svätého písma. Bratia verbisti z Kalvárie v Nitre pozývajú rozvedených na duchovné cvičenia, ktoré sa uskutočnia v termíne od 27. do 30. januára v exercičnom dome Matky Božej v Nitre. Na duchovných cvičeniach chcú bratia verbisti rozvedeným poskytnúť nielen povzbudenie, ale im aj podať pomocnú ruku, aby sa v cirkevnom spoločenstve opäť cítili prijatí. Cvičenia povedie páter Ján Štefanec. Viac informácií i prihlasovací formulár nájdete na stránke verbisti.sk v sekcii Exercičný dom. Hľadáš svoje duchovné povolanie? Centrum pre duchovné povolania rímskokatolíckeho farského úradu svätého Mikuláša v Prešove pozýva chlapcov od 18 rokov, ktorí sa rozhodujú o svojom ďalšom duchovnom živote na polročný duchovný a formačný pobyt do komunity rogacionistov v Taliansku. Kongregácia otcov rogacionistov sa venuje mladým mužom, ktorí v sebe cítia vnútorný hlas pre duchovné povolanie, či už kňazské alebo rehoľné, no nie sú rozhodnutí. Náklady na tento pobyt v Taliansku sú hradené zo strany otcov rogacionistov. Životopis a kontakt je potrebné poslať na adresu Centrum pre duchovné povolanie Rímskokatolícky farský úrad svätého Mikuláša, hlavná 81 08 001 Prešov alebo e-mailom na konkatedrala.po@gmail.com. Bližšie informácie získate na telefónnom čísle 0908 301 078. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránkach www.vyveska.sk a tkkbs.sk.